Naši diváci si rozhovory so starostami z regiónu obľúbili. Dozvedáme sa tak, čo to zo života okolitých obcí a miest. Trochu hypotetizujeme, trochu politizujeme, trochu plánujeme. Tak to bolo 18. februára aj v Dolnom Óhaji. Pán starosta, tak stred 4. volebného obdobia asi stále viac unavený? Psychicky som čím ďalej tým viac unavený a povedal by som už pomaly vyhoretý. Aký bude tento rok? Máme aj dobré správy? No, dobré správy z hľadiska toho, že možno sa nám podarí dokončiť rekonštrukciu nášho kultúrneho domu, lebo sme dostali dotáciu z Ministerstva dopravy z plánu obnovy, kde by nemala byť spolúčasť žiadna, keď sa dosiahnu tie energetické úspory, takže z tohto hľadiska áno, ale čo sa týka bežného chodu a života v obci, financovania, či už energií, školstva, zdravotníctva, vidím to veľmi, veľmi čierno a z tých investičných rozvojových projektov neviem, či sa nám niečo ešte podarí. Bolo obdobie, že sme si každý rok nejaký ten projektík pripravili, aby sme boli pripravení na nejaké výzvy. Áno. Momentálne tento rok nemáme rozpočtovaný žiadny projekt, ktorý by sme vedeli dať pripraviť, aby sme v rámci nejakých výziev potom v budúcnosti boli úspešní a mohli čerpať dotácie. Pretože vám proste nezostávajú peniaze, môžeme to tak povedať. Pretože nám nezostávajú peniaze. Ja keď som nastupoval pred tými 15 rokmi, tak sme v našej obci pracovali s rozpočtom nejakých 600-700 tisíc eur. Dneska pracujeme s 2 miliónovým rozpočtom, lebo tu máme aj základnú umeleckú školu súkromnú, máme tu dom seniorov, máme plnohodnotnú školu a napriek tomu na rozvoj nám zostalo na tento rok v rozpočte nejakých 35-40 tisíc eur. Koľko stojí jeden projekt pripraviť kvalitne, tak aby už potom bol aj schválený, keď príde výzva? Tak záleží samozrejme od veľkosti projektu, o jaký projekt sa jedná, či je to zateplenie budovy, alebo je to niečo vážnejšie, ako robíme cyklotrasu momentálne, združenie obcí, kde projekty dosahujú 30 tisíc eur na 15 na územko, 15 na stavebné. Snažíme sa dotiahnuť do úspešného konca kanalizáciu a keď to nedáme, teraz už to nedáme. My sme oprávnení žiadatelia, lenže máme dokumentáciu z roku 2010. Tu mám na stole cenovú ponuku od projektanta na taký upgrade alebo na obnovu tej aktualizáciu tej projektovej dokumentácie, pretože aj technológia v tých čerpadlách sa zmenila. Zmenili sa nejaké podmienky. Aká je to suma? A suma pre Dolný Óhaj, Hul a spoločný tlak do Šurian je cez 60 tisíc eur za aktualizáciu. Takže tu zvažujeme zobrať úver z environmentálneho fondu, tých 0,1% na projekty. A pokiaľ budeme úspešní a dostaneme naspäť okrem tých 8% tie peniaze, to vrátiť a znovu žiadať o spolúčasť 8%, čo pre našu obec je 1 000 000 eur. A to si neviem ani predstaviť, keby došlo k nejakým neoprávneným nákladom navyše, alebo nedaj Bože nejakú korekciu zo strany Úradu pre verejné obstarávanie. To sú dneska obrovské sumy a dedina na 30 rokov zabrzdená a skončí. Práve preto sa asi mnoho starostov bráni tejto téme. Tak určite si rozmyslia, do akej témy a do akej výzvy ísť, hlavne z hľadiska toho ekonomického ukazovateľa, že je problém. Ja na jednej strane chápem, že aj tá percentuálna spolúčasť sa navyšuje, pretože toto už malo byť porobené. Ako to je tu u vás v Dolnom Óhaji? Ste teda pripravení začať s kanalizáciou? No, teraz musíme urobiť verejné obstarávanie na aktualizáciu projektovky. Dúfam, že už máme vychytané všetky muchy a stavebné povolenie. Tým, jak budeme žiadať stavebné povolenie, zároveň sa chystáme začať robiť verejné obstarávanie na dodávateľa, aby sme mali presnú sumu. A koľko toto trvá na verejné obstarávanie, napríklad na dodávateľa podľa teba? No keď všetko dobre pôjde a nebudú zo strany uchádzačov nejaké extrémne námietky, tak možno 8 mesiacov. Áno, keď budú ešte nejaké dopytovanie alebo nejaké námietky k tomu verejnému obstarávaniu, tak to môže byť aj viac ako rok. Takže zase nám prejde rok, dobre, a potom ďalej? Zase nám prejde rok, ale preto to chceme ten proces robiť súbežne, stavebné povolenie s verejným obstarávaním, aby sme to sklbili a následne, keď bude pred vyhodnotením verejného obstarávania, aby sme vedeli podať žiadosť na ministerstvo, kde sme oprávnení žiadatelia v rámci zoznamu aglomerácia Dolný Óhaj, Hul. A pevne verím, že sa to podarí predtým, ako zrekonštruujeme 511 cestu.
Tá by mala byť aktuálna. Kedy tá rekonštrukcia? Tam bola v rámci Rady partnerstva Nitrianskeho kraja posunutá úspešný projekt od križovatky Dolný Ohaj Húl až po Hurbanovo. Čiže teraz pôjde žiadosť na Ministerstvo regionálneho rozvoja zo strany Nitrianskeho kraja a tieto projekty musia byť ukončené do roku 2027. Takže našou prioritou bude žiadať Nitriansky kraj, aby začali z opačnej strany od Hurbanova a teda spolúčasť Nitrianskeho kraja je tam dosť vysoká, tak možno aj zastaviť tie práce pred Ohajom, aby sme my položili kanalizáciu skôr, ako sa urobí asfaltový koberec. Koľko bude spoluúčasť v prípade kanalizácie pre vás? V prípade kanalizácií teraz je 8% na spolúčasť. My sa snažíme dojednať s vodárenskou spoločnosťou, aby vstúpili do tohto partnerského vzťahu s nami, pretože tlaková kanalizácia z križovatky našej do Šurianskej čističky pokrýva z hľadiska územného plánu aj obec Ulany, Malú Máňu, Kmeťovú, Veľkú Máňu, Vlkas, Húl, Ohaj, 7 obcí. A asi ani nie je férové, ani normálne, aby Dolný Ohaj, Húl zaplatili tento tlak, keď sa tam budú pripájať potom ostatné obce. Takže sme v jednaní s vodárenskou spoločnosťou, akceptujeme ich požiadavky na čerpadlá, zmenu technológií, diaľkové ovládanie. Kvôli tomu sa tá projektovka musí aj prerobiť, ale budeme požadovať, aby minimálne na túto časť do toho procesu vstúpili. Finančne. Oni aj finančne tú spolúčasť, aby si prebrali a Dolný Ohaj si zaplatí svoje, Húl svoje. Ideálne by bolo, keby vodárenská spoločnosť prebrala to celé. V tejto obci sídli úspešná súkromná umelecká škola aj potrebný domov seniorov. Samozrejme majú tu školu aj škôlku a to všetko znamená poriadnu administratívnu záťaž pre zamestnancov obecného úradu. Ako vyzerá rozpočet pre tento rok? Odrátame teda súkromnú umeleckú školu, odrátame vašu školu. Koľko peňazí vám zostalo a ako sa schvaľovalo? Toto presné čísla nepovieme, je to zverejnené na stránke, ale základná umelecká škola odčerpá viac ako 500 000 eur. Dom seniorov, tam ide cez ministerstvo práce, sociálnych vecí cez 280 000, myslím. Krajský školský úrad teraz v rámci aj teda s materskou školou, ktorú prevzali, tak tam je to tiež nejak okolo 500 000 eur. Takže náš rozpočet čisto obce je niečo cez 700 000 možno, ale väčšinu toho rozpočtu zobralo bežné výdavky a nejaké splátky úverov a to, čo nám zostalo na kapitálové investície na rozvoj, tak to je naozaj možno nejak 40 do 50 000 maximálne. Spolupráca s poslancami našej obci našťastie vynikajúca. Napriek týmto ťažkostiam? Napriek týmto ťažkostiam povedia si svoj názor, ale nebojkotujú, nehlasujú proti, už vôbec nie z hľadiska nejakých politických orientácií. Takže vždy sa vieme dohodnúť na tom kompromise, ktorý táto obec potrebuje. Cesty, pozemky, projekty, kanalizácia. Časté témy vo všetkých obciach. Teraz sme jednali so súkromníkmi podľa územného plánu. Chceme vytvoriť 20 stavebných pozemkov, sú tam 3 vlastníctví. Prebehlo to 2 zastupiteľstvami, lebo tak aj oni majú predstavy o tom, že ako stavebný pozemok sa predáva inak ako orná pôda. Ale aj tam sme dostali sa na dobrú cestu. Dohodli sme sa, čo zostane pre súkromníkov, čo tam získa obec, pretože my tam máme náklady s geometrickým plánom, s tými kanalizačnými prípojkami, to momentálne nie je oprávnený náklad. Tú cestu tam bude treba spraviť, možno nejaký chodník. Bude tu, viac menej ulica je hotová, len druhá strana sa zastavá, kde boli doteraz voľné priestranstvo a Západoslovenská distribučná ide posilovať aj sieť, vysoké napätie, transformátor. Takže máme predjednané aj nízkonapäťové vedenie do toho jedného výkopu, aby sa tam potom tí ľudia mohli tie domy ponapájať. A to je veľmi dobrá správa, pretože niekde sa ľudia nevedia dostať k elektrike vlastne. Na druhej strane zase štát nám prihrial takú polievočku, že pokiaľ obec predá nad 50 000 eur, tak automaticky odvedieme DPH. Takže my sme sa rozhodli, že nebudeme v jednom roku predávať všetky tie stavebné pozemky, dáme priestor tým súkromným majiteľom, nech si ich predajú, my predáme 1-2 podľa toho, ako bude aj znalecký posudok na ten stavebný posudok a aký bude dopyt, aby sme nezaťažili my tých, nie že my si ušetríme, no my to predáme z DPH
a ten mladý človek, ktorý si chce postaviť domček, odvede 23% štátu DPH, čo sa mi zdá absolútne, ale absolútne scestné. Ďalšie také plány na tento rok? Nejaké úspešné projekty? Tak úspešným projektom je kultúrny dom, ktorý ideme robiť z plánu obnovy. Tam je aká suma? Tam je niečo cez 460 000 eur. Jedná sa o zateplenie, o fotovoltiku na kultúrnom dome, jedná sa o bezbariérový vstup. Čiže ako sme ho znútra zrekonštruovali viac menej za vlastné, tak aspoň teraz si vieme pomôcť, znížime aj to javisko, čiže únik toho tepla tam bude minimálny. Či bude úspešný ďalší projekt, odkúpili sme bývalú železničnú vlečku, tam by sme chceli postaviť cyklotrasu, pretože od nás je veľmi zlá doprava cez víkend, takmer žiadna, či už autobusová, a na železnicu väčšinou tí ľudia chodia na bicykloch, tak ich posunúť mimo tú cestu druhej triedy, aby sa tam bezpečne dostali. Aj toto je výborný nápad. A zároveň sme založili také združenie s obcov Hul, Ulany, Bánov, Šurany ešte nie sú isté Bešeňov, a taký okruh by sme chceli urobiť v rámci integrovaných územných investícií, a prislúbil pán predseda Nitrianskeho kraja, že sa budú snažiť v Rade partnerstva ten zámer odobriť, aby sme to úspešne dotiahli. Čo sa týka tých energií, čo nás najviac tak trápi a bolí, tak máme rozpracovanú štúdiu a chceme ísť do fotovoltaických elektrární a pokryť si celú obec v rámci takých klástrov, ktoré fungujú už aj na Slovensku, že sa tie energie dajú zdieľať. Nie len v rámci budov, ktoré máme my vo vlastníctve, ale treba aj ten dom seniorov, aj škola, lebo oni majú svoju právnu subjektivitu, ale dajú sa zapojiť do toho aj fyzické osoby, občania obce, ktorí trebárs majú fotovoltiku, a keď mám prebytok, dám ju obci, a keď má zle, tak môže obec poskytnúť jemu. Takže toto je cesta do budúcnosti. Tam si berme príklad zo Švajčiarska. Aj teda fyzické batérie kvôli verejnému osvetleniu, pretože tá virtuálna batéria je tak trošku marketingový ťah, pretože tam nikto nehovorí o tom, že tie distribučné poplatky tá organizácia alebo tá fyzická osoba zaplatí. Takže toto by sme chceli vybudovať, a spolupracujeme s spoločnosťou Enedom, ktorá zatiaľ asi tak jediná na Slovensku robí tieto projekty z usporených peňazí, sú splátky, a za 8 rokov by sa to malo splatiť. Počas celej doby je servis, poistenie, proste všetko. A na kedy by to mohlo byť vybudované? Tak malo by to byť vybudované, aby to reálne začalo robiť a využili leto, tak by sme to chceli urobiť do mája, najneskôr júna. Len otázka je iná aj zo strany legislatívy. Ešte si preverujeme, sú iné spoločnosti, ktoré zase podľa spotreby elektriky a odpočtov tých inteligentných elektromerov 15-minútových vedia povedať, že áno, táto fotovoltika je tu navrhnutá správne, alebo je predimenzovaná, alebo je poddimenzovaná, lebo už počúvame aj o tom, že v lete je prebytok tejto energie a premieňajú na teplo a púšťajú von, tak toho by som sa v žiadnom prípade nechcel dožiť. A v rámci týchto klástrov sú už aj také spoločnosti, že v rámci celých obcí si vieme navzájom pomôcť. Takže možno to dopadne tak, že v rámci mikroregiónu, keď budú mať záujem, a tí, čo nemajú na to, aby si tú fotovoltiku dali spraviť, tak budú ju mať od nás lacnejšie ako od nejakého dodávateľa. Ale to hovorím legislatívne, verejné obstarávanie, vysúťažené podmienky, ktoré sú teraz, rokovania s tými spoločnosťami, čiže je to trošku ešte na dlhé lakte. No tak držíme palce. Čo sa týka smetí, zvyšovali ste aj vy? Smetné sme zvyšovali za komunálny odpad mierne a viac menej z toho dôvodu, že sa zvyšovala DPH, že teda uvažujeme o množstvovom zbere na hmotnosť, kde software zakúpenie na ten zber stojí rádovo niekde okolo 1,000 eur ročne, a najviac asi zavážilo aj u poslancov to, že pokiaľ možno ešte nie budúci rok, ale v 2027, keď sa bude musieť triediť všetok komunálny odpad, tak tá cena tak rapídne narastie, že aby tí ľudia neboli prekvapení, že výjdu zo smetnej nádoby 5,50 na 11 eur, čo sa ľahko môže stať,
tak my sme zvyšovali na 6,60, zhruba euro 10 je to na tú 120 litrovú nádobu. A myslím si, že ten, kto triedí, nie je to až také neúnosné. Ale napriek tomu môžem povedať, že čím sa viac triedi, tak tie poplatky idú stále hore a asi sú tí ľudia z toho už aj vyrušovaní. Ale naozaj skutočne všetko išlo hore od energií, tak nie je sa čo čudovať a myslím si, že u nás to nebolo teraz také drastické. Ivanovi Solárovi ďakujeme za jeho vzácny čas a rozhovor bohatý na komunálne témy.